To meškanie tých procesov naše, ktoré si my robíme v Slovenskej republike. Za to nemôže Brusel. Čiže to je najväčší problém. Riešime napríklad 16 km cyklocesty cez masku. Takú som mal predstavu, že takéto projekty bude riešiť maska. To svoje gro, čo má urobiť, ale tá nadstavba budú veľké integrované projekty pre celé územie. Takú som mal predstavu, že to bude fungovať, ale nefunguje. A zabíjame sa úplne tou byrokraciou, tým, čo vôbec ani sme možno nemuseli až tak robiť, ako robíme. Sme hneď pri hraniciach s Českou republikou, čiže vidíme, ako toto vyzerá tam. A keby cúvali, tak 20 rokov možno sa niekedy stretneme v nejakej, že teda áno, budeme tam, kde sú oni teraz. Jednoznačne premrhaná príležitosť. A v úvodzovkách nové programové obdobie, ktoré už začalo, neviem, to už zase meškáme. Už len oproti zase tým Čechom meškáme možno 2 roky, tam majú vybrané masky, majú vyhlásené výzvy, my nevieme, čo bude. To časové zosúladenie procesov a všetkého, to je najväčší problém. A tým vlastne trpí potom už všetko.